Vítajte v ďalšom okienku, ne? Kalendářného. Pamätáme si, všetci si dobre pamätáme na naše najbližšie. Si dobre pamätáme na trochu okienku. Dneska sa nám hlasuje z toho autobusu na tejto úžasnej ceste. Ako sa všetky veci v tomto autobuse pohybujú a ja sa pohybujem cestou do Deviskej Novej Vsi, čo je moje bydlisko momentálne zatiaľ. Toto je Monika, toto je Hríša a Peťa a Myši. Oni sú teplí bratia, viete, všetci spolu. A tam kúka Hríško. No, ďalej tu máme všelijakých ľudí máme v tomto autobuse, no len sa na to pozrite. A tu Monika nechce sa vyjadrovať k tomuto okienku, pretože ona je autistka, viete. A autisti neradi rozprávajú o svojej minulosti alebo budúcnosti. My vieme, aká je Monikina budúcnosť aj minulosť. Monikina minulosť sa zakladá totižto iba na pravde, pretože Monika kedysi sedela vo väzení, však Monika sedela vo väzení a jej ďalšia budúcnosť je byť v sanatóriu pre starých ľudí. A preto končíme s našim natáčaním, pretože Kika trošku šla, utekla z domova. Dôchodcov som odišla. Ale ne. Musíme končiť, pretože nikto sa na tomto videu nechce vyjadrovať okrem mňa, takže sa bajte a príjemný snežný deň.